povedal medzi nami prezidenta Schustera, môjho dobrého priateľa, ktorým sme včera spoločne boli, a keď som spomínal, akú akciu máme, povedal, že chce prísť medzi nás. Ja ho teda vítam medzi nami. Všetko to, čo som povedal, a takú dobrú pohodu, vzájomné pochopenie, aby technici mali veľmi kreatívne nápady boji s prírodou, s počasím, aby sme vždy našli to najlepšie rozhodnutie pre to, čo v ktorom momente je. Je to v skutočnosti práve v tom, je to práca poľnohospodára a manažera v poľnohospodárstve oveľa iná, ako je práca inžiniera vo fabrike. Tam príde projektant, naplánuje, urobí linku a potom vlastne je len najdôležitejšie, aby to železo niekde chodilo a dávalo sa do tej linky a v podstate sa vlastne urobí. A druhá vec je, aby dokázal predať to, čo vyprodukuje. My ale musíme každý deň vlastne bojovať s tým. Takže ja skutočne si, pán prezident, nebudem ďalej hovoriť len preto, aby si mohol filmovať. Lebo ja som mi tu všetko povedal. A takže ja verím, že sa stretneme všetci ešte na dvore a na guláši. Dúfajme, že taký guláš dávajte, aby páne prezidentovi chutil. Však najprv pozrieme na úrodu, či sa oplatí. Tak, ale ja som už pozeral, že to roku je rekordná úroda, tak dúfam, že budú dobré platy. Ja som teda, už som slúbil, verím, že to aj naplníme. Tak je to tam poschovávané, že vlastne ani není čo pozerať. Ja, keď sme to organizovali pred 5 rokmi, tak bol plný dvor strojov. My kresťania, že tak nám Pán Boh pomáha. No tak Zoli, jak to bude teraz? Jaká tá úroda bude? Tak povedz, lebo nech už sa dozviem to vojenské tajemstvo, ako to vlastne je, lebo doteraz to tajíš, nechce priznať, aby potom nižšie dane musel odozdávať. No tak to je zaujímavé s tými daňami, ale tak by som povedal. Takže bude dobrá úroda. Otázka stojí tak, že poľnohospodár môže len tedy povedať, keď je v sípke. Pretože všetko môže minulý týždeň tu vedľa okočí úplne zbilo ľadovec na 100%. Takže aj to je chváliť pred tým, ako je, tie stavy sú v súčasnosti, sú v skutočnosti dobré, neviem skať asi nič. Dnes začína úroda, mali ste stretnutie, ste tu hlavní predstavitelia, majiteľ, riaditeľ, agronóm hlavný. Sme pri kukurici vašej. Tak ako ju vyhodnotíte? Momentálne hodnotíme veľmi dobre. Keď takto zostane, žiadny problém nebude okolo kukurice, tak počítame, že minimálne 10 tón tu nám musí byť. Musí byť aj 12 tón, keď to dozreje. A ja si myslím, že je dobre založená úroda a predpoklad pre to, aby to skutočne si dobre dopadlo. Ale táto kukurica je veľmi pekná, bola prvá siata, veľmi pekne vzýšla, kompletné porasty, tu nie je dôvod byť pesimistom, ak nepríde nejaká živelná pohroma, tu tých 12 minimálne podľa mňa bude. Tu sa dá zablúdiť, to je taký porast, že sa dá zablúdiť. Tam je zrovna zle, ale tuto takto pozri sa. To je uvrať. Rady sú lepšie vždy. Počet jedincov, no. Tu bolo vysiatých 74 000 jedincov a momentálne tu je v tejto fáze, ak sme to rátali, niekde okolo 73 000, ktorý je v takomto stave. Priemer na celú parcelu. Táto parcela má spolu 150 hektárov, na jednej na druhej strane. V čase, keď strašne pršalo, keď bolo chladno, tak kukurica bola v týchto dňoch popás alebo niečo.
Toto je, ja mám 1,90 m výšku, moja ruka dosah zhruba 3,10 m. Pardon, 2,30 m, tak blízko, keď sa. Tak 250 už. 250 môže mať tá kukurica momentálne. A teraz je kvitnúť. S menovkou, tam si rakviaci dali. Tu musí byť tabula. Tu je pán prezident, pozrite sa do. Dobre, tak tam zase... Tu je viac panelov. Sme na stredisku Bánov na parcele pšenice odrody Buckfish. Myslím si, že už pohľad na ňu ukazuje, že je to pekný porast a že tu môže byť pekná úroda. Ja si myslím, že určite niekde medzi 5-6 tón je tu možné dosiahnuť. Počasie teraz nám praje, pretože není také teplo, aby zahorelo. Teraz akurát presne také počasie, ktoré by sme želali. Zoli nemusí mať pravdu. Áno, teraz bude mať. Áno. A že môže byť viac? Môže. Viac by som nepovedal, že bude viac, ale pravdu môže mať. Áno, súhlasím s tým jednoznačne, pretože zrno sa pekne vyplňa, klasy sú plné, porast je kompletný. Ukážte mi to zrno v rukách. Nech sa páči, s plevami trošku. Čiže... V tejto fáze vyzerá takto plné, pekné, veľké zrno, ktoré má svoju váhu. Ak to riadne dozrie, nebude žiadny dôvod, že by nemalo kvalitu a až nedá aj patričný výnos. Ale ja môžem povedať s hrdosťou, že máme aj krajšie. Možno, že sú to aj odrody, ktoré sú nejak pripravené na väčšie úrody. Keby sme išli do Ružového, tam je 7 odrod na jednom mieste. Ide o raž. A tu ako predpokladáte úrodu? Minimálne 5,5 tony by sme rátali. Ja som skromný. Pán reč, ale by mal troška pridať, nie? Ja hovorím, že je príliš skromný. Okolo 6 tón by táto raž mala dať, je to pekný, kompletný porast. Hej. Vysokánsky. Zrno dobre nalieva zatiaľ. Úžasne hustý, pekný porast. Dobre dozrieva, nie sú nejaké extrémne horúčavy, hovorím. Keď nebude zase to isté platiť, nejaká prírodná katastrofa. Chlapi do takého malého aparátu. No tak mi povedzte, ako ste pripravení na tú žatvu. Bojíte sa? Ne. Nie? A čo keď bude pršať? Môže. Môže, vám je to jedno? Vy nezmoknete, čo? Do kabiny neprší. No a ako myslíte, aká bude úroda? To uvidíme, keď bude v sile. Aha, takže vy neveríte to, čo vidíte, ale až čo cítite. Boli sme na rybách. Áno, boli sme na rybách. Hej, aj ste chytili niečo? No, jasné. Ne. Po niektorí chytili, po niektorí nie. No tak vy čo tu robíte? Vy máte akú úlohu? Prezraďte mi. Vy ste nejaký tajúplní tu schovaní, tak povedzte mi, že... To sú není zelení. Nie sú zelení. Ale tak stroje sú na zeleno namalované.
Tak čo vy robíte všetko tu? Všetko. Hej? Ste univerzálni? No, takže každý. Dá sa povedať. Hej? Každý. A vy ste už takí skúsenejší, nie? A tak ani moc nie, kolega je skúsenejší. Hej? Áno. A nevyzerá na to? Nevyzerá. Nie, takže... Tak dúfam, že úroda bude dobrá, nie? A môže byť, ten Môže. sa asi ukáže. Vidíte mňa, alebo ten nakon? Nie, ale vás idú vyhazovať, lebo čo? Lebo ste sa už dali do korby. To je ako... Zatiaľ ešte nevím ja to ešte. Vy to ešte neviete. Nie. Tak to je dobré. A akú úlohu vy tu máte s takým strojom? Takýmto strojom, vidíte, musím všetko nakladať, čo treba. A aj sem tam direktora a agronóma. To je už také... Takého si netrúf. Nemám až také vymoženosti. Tak a vám sa ako darí tu s tým traktorom? Nekazí sa? Nie. Stále je dobrý? A vy ho viete aj opraviť? Prečo by som nevedel? Tak nie každý vie. servis inak, ale vieme ho opraviť. Aha, takže servis opravujete a vy? Takisto. Áno, viete opraviť. Čo sa dá, opravíme, čo nie? Magyarul is beszél. Bizony. Még tud magyarul? Valamit tudok. Sokat nem tud, látom. Éppen mondom, hogy maga is tud magyarul, nem akartak elhinni. No, hát ha nem tudnak, mostan már megtudnak, hogy beszélek magyarul is, ha kell. Miért? Tessék? Hát maga is? Hát jobban, mint ő. Hát én csak szülői magyarul beszéltek. Na, hát én, Feleségének magyarul. mikor egy kisgyerek voltam, akkor jobban beszéltem magyarul, mint máma, de ha visszajövök, akkor majd... Idővel. Igen, Ezt nem lehet idővel. elfelejteni. Hát nem lehet elfelejteni. Vidíte vy mašiny dobre pripravené? Dobre, Ste opravili, alebo nebolo treba? toto nebolo treba. Také sú dobré? Áno. Takže sú nové. Ne, nie je nový, ale ešte spolahlivý. Ešte spoľahlivé. Vy máte lepšiu mašinu? Novú, hej? A koľko má rokov? Dva. Tak to znamená, že koľko vydrží, čo myslíte? Taký 15 rokov. Hej? No tak to máte do penzie akorát, nie? Či je táto mašina? Ten tu nie je. Nie? A vy ho zastupujete, alebo? Janči je dôchodca univerzálna. A dôchodcovia sú najspolahlivejší, nie? No počkajte, nehovorte zaňho, on už za vás hovorí. Maga Maďarul beszél? Nie, vy neviete po maďarsky, ale som videl, že vy ste pravý Slovak. Takže zastupujete. No a tento pán tu toľko kričí, tak mi povedzte. Nie, no jak to? Vy viete aj po maďarsky? Biztos. Mikor tanult magyarul? Iskolába. Iskolába fájalába. Ez már ismerünk. No, ako ste pripravení na žatvu? Hej? Nič není pokazený, zdraví ste. Takže vy veríte, že to bude dobrá úroda. Menšina? Igen, kisebbség. Hát, akkor jó, akkor magyarul is beszélhetünk. Ste sa stretli. Hovorí, že už sme doma. Už sme doma. A vy neviete po maďarsky? Nie. A prečo ste sa nenaučili? Ja som väčšina. Ale takže, keď budeme hlasovať, prehráme, nie? Tak predať by ma nepredali určite. Nie? Pán prezident, to sú dva naši došpičkových sejačov. Jožo je tretí a ešte máme Aha. taký, ktorý sa... Takže vás hičkajú, vy ste vzácni, najlepšie platení, nie? To len podaktorí. To podaktori. A tie nie sú tu práve, čo? Viete, tak riaditeľ, on rozhoduje o sebe sám. A čo zostane, dajú vám. No máme kapitalizmus, tak pozor, kapitalizmus už teraz rozhoduje majiteľ. A majiteľ o tom nevie, takže rozhoduje riaditeľ. Keď je spokojný majiteľ, čo je špotnári, No, hlavný agronóm nie je veľmi nadšený, lebo sme boli na kontrolu. Kukurica je veľmi pekná. Pšenicu neukázal tú najlepšiu. A potom ráž. No a čo vy poviete, chlapi, že bude to dobre, či jak to? Vedúci strediska z Bánova, kde sme boli.
Není? Nie. No tak ale mi povedzte, že my sme tam boli na špionáž a zistili sme, že tá úroda nebude tak, ako ste povedali. Ja som nepovedal nič. Tak to hlásili. Hlásili, ale ja som vám nehlásil také. Nie, ale... Ale čo povedali oni, že aká bude úroda? No, viete, kukurica takých 12 000... Neviem, no tak to musíte vypovedať. 12 000 kýl, no tak ja na kýla hovorím. Viete, my chceme mať veľa, tak preto hovoríme o kýl. Kukurica je reálne číslo. A pšenica 6? To nebude. To povedal. Ja. Ale ja hovorím, že bude, lebo... Dobre, potom sa môžeme stretnúť. Dobre sa stretneme, ale dúfam, že nič nezostane na poli. Čo ešte? Čo ste ešte? No, ráž sme pozerali. Ráž by mohla byť, ale to záleží, to je 229 hektárov a no, není celá rola taká kvalitná, jak... No, koľko? 5, okolo plus minus 5. Ja som povedal 5,5. Pán rejiteľ hovorí, že ste špičkoví. V čom to je, že ste takí špičkoví? Vekom, skúsenosťami? Asi oni musia vedieť. Koľko rokov pracujete v poľnohospodárstve? A to ste toľko vydržali, aj manželka vydržala? Asi áno, lebo som tu ešte stále. No, ale tak teraz už pracujete nie na svojom, ale na cudzom. Predtým sme hovorili, že pracujeme na svojom, hoci nikdy to neplatilo. Takže je to lepšie, nie? Lepšie sa dá zarobiť. Hej. A váš kolega, on jak? Čo on na to? Imre, maga magyarul is beszél. Látom. Igen? És hogy érzi maga mostan ebben az időben, mikor nem tudjunk, hogy mi lesz, hogy lesz? Még rosszul is. Igen, még rosszabb is lehet, nem? Hát jön eső, vagy... Jobb legyen. Csak jobb, már a rossz idő volt, nem? Na, még most Pán jónak prezident on skoro pred 3 rokmi umrel. On bol tak popálený, že sme boli radi, že nám takýto chlap prežil. A to je dobre, lebo aj mňa už pochovávali, ja som tu. Viete, takže nie vždy sa to podarí tým dole, lebo hore rozhodujú o nás. No tak sa priznajte, ako to tu je. Chcete nás mať takú sporiadaní, ako sme? No, vy ste pani starostka bývalá, či terajšia? Neutekajte, ja sa vás chcem len niečo spýtať. Že lepšie je dneska, alebo predtým bolo? Lepšie je dneska. A predtým vám nebolo dobre? Tu bol nepokoj. Veď sme boli kolegovia, tak ja som bol tiež nejaký primátor. No. Áno. No, vaše výsledky poznám, chodím po Košiciach, sú krásne. A vy ma kontrolujete ešte aj teraz? Ale... No a keď sa spýtame to šéfstvo tam na riaditeľstvo, tak ako to je tam u vás? Ja som minule bol na kontrolu, veľmi poctivo robíte, netreba to preháňať. To ide tak samo. Ale prácou sa nebohatne. To viem aj ja. Hej. Privatizáciou. Áno, len tu už sme zmeškali. Ľudka, tak čo ty na to povieš, na to všetko, čo sa tu deje? Ja prišla si na kontrolu? Ale na moje slova príde. Áno, vždy príde na tvoje slova. Stačilo. Takže musíme, vy ste tu tak bokom, viete, mne sa páči u vás, že vy máte jedine červenú farbu, ktorú ja mám rád. Tak potom modrá už nie je dobrá, bola dobrá. Už nie je, ale ja mám tú červenú rád. Takže kto má tú červenú? Vy? A prečo chcete mať červený traktor? Pekná farba je to. Áno, aj mne sa páči a už sa z červenej nevzdáte, nie? A už asi nie. To je mudré. Viete, čo je dobré, treba chrániť, nie? A vy prečo ste chceli modrú? Ja mám tam modrú. Ale prečo? Vám sa tam modrá... Dostal som takú. Aha, takže to nie ste presvedčení, že je dobrá. Ale ja som spokojný veľmi. Hej? Tak jak ste pripravení na žatvu obidvaja, dobre? Ja som dobre. Zdraví slúži, takže... Hej, aj mašiny sú zdravé. Aj mašiny sú zdravé. Takže tešite sa na... Len nech počasie vydrží, hej. Nákladné auta sú opravené, fungujú perfektne. Áno, to je jasné. Prečo? To je napríklad všetko.
No. Mercedesom sa poďte odfotiť. No, a povedzte mi vy, že vy ste tu ako dlho pracujete? Ja vím, od 84. No tak to dosť, a vy? 86. A vy ste tu? 81. Tak vy ste v jednom čase všetci prišli, a vy si, čo poviete? A vy? 66. Tak vy ste tu najstarší. Tak to vy by ste mali dostať medailu za výdrž. To sa dáva dokopy, to je 10-radličná kombinácia. Toto som nevidel ešte. To je 6 a 4 sa na to pripája vedľa. A toto je prototyp. Dáž nás prešiel, majú kombajnisti podelené, tam majú náhradné diely odložené. Kvôli tomu sa musíme špecializovať, je to príprava. Povedz mi úprimne, čakal si od svojho brata, že ako veľký futbalista, že pozdvihne futbal aj v Palárikove, že dneska dosahuje také výkony? Čakal som, len som myslel, že nájde viac podpory u ostatných sponzorov alebo ľudí, ktorí sa zaujímali o palárikovský futbal. No a čo povieš na Levice 100 rokov? Futbal. Ja som šťastný, že som sa toho dožil, že to môžem osláviť. Však si tam bol kľúčový hráč. Bol som tam 22 rokov ako tréner. Takže ja som strašne rád, že sa im podarilo, i keď na poslednú chvíľu, postúpiť do svojej súťaže a osláviť takto storočnicu levického futbalu. Zoli podľa hesla nevieme hodinu ani dňa, chcú spoločnú fotku, lebo zajtra nemusíme byť tu. Áno, ideme, lebo toto je vážna vec, sú futbalisti, hrajú hymny, dávame pozor aj tu dole, čo sú, ideme hore, takto, hore, dole. Pozor, hymna sa hraje, dávajte pozor. Všetko bude, len my nebudeme, vydržte. No, a mám všetky. Aj s drevom ste kúrili? Drevom? Áno. Ale kde máte tú elektriku? Ste ju vypli? Teraz odkryte, čo tam ste navarili, ukážte. To je jedna partia? Zamiešaj to trochu. Čo tam je? Aby ste videli, čo tam je. No, má to krásnu farbu. Úplne zlato ste navarili. Ukážte to, čo to tam je. Ja sa nehambím za to. Také dobré mäso tam je. Ja sa nehambím za to. Má to rukopis. Lehet magyarul is. Egy falu, egy nóta.
Však ide sa piť, nie? Ideme pripiť na zdravie. nejaký. Lebo aby som mohol žene povedať, že som vozil prezidenta. Áno, a nie hoci kde. No, to je podsta pre tento stroj. 15-ročný.
Ja si myslím, že začiatok žatvy je úplne ideálny, dá sa povedať, tak ako tohoročná celá jar. Bolo by potrebné, aby nám to vydržalo do konca žatvy, ale aby v priebehu žatvy raz popršalo, aby naša hlavná vodná Kukurica dostala vodu a verím, že teda aj tá plodina, na ktorú sa najviac spoliehame, nám tohto roku dá to, čo od nej čakáme. Začiatok je veľmi dobrý, dúfam, že aj koniec, pretože všetko dobré, koniec dobrý. Tak treba sa modliť, aby nepršalo veľa, aby neprišli nejaké veľké dážde. Aby ten ľadovec neprišiel. Ľadovec môže ohroziť, hej? Ľadovec to zbije na zem, a to ani zmysavačom nezoberie. Tak mnoho úspechov. Myslím si, že začalo to dobre a konečne taký lepší rok nech máme pred sebou. Ukážte mi tú vzorku. Á, dobre, takže tu sa to nasype. Toto je jačmeň z pola, ktorý obsahuje hrubé nečistoty, ktoré z neho potrebujeme dostať, aby sme ho pripravili na expedíciu do pivovary. Toto je konečná fáza úpravy jačmeňa, bude pripravený vo Vežiach na expedíciu. Ako sa cítite s novým kombajnom? No, dobre. Čo je? Skúšame.
A osvedčil sa? Tak zatiaľ sme ešte spravili len nejakých 40 hektárov, tak uvidíme po viacerých stovkách. Lebo je to vraj rusko-kanadský, je to pravda? Áno, je to pravda. Tak vám vyhovuje? Vyhovuje. A čo hovorí na to pán majiteľ? Moc krátko pracuje u nás, aby sme vedeli ho vyhodnotiť. Ale sa musí snažiť. Túto sezónu, keď bude dobrý a osvedčí sa aj kukurici, tak, a keď bude dobrý cenové, tak budeme o ňom uvažovať. Teraz sme v teréne, keď sme boli v podniku, tak ste troška pochybovali. Už vidíte prvé výsledky. Čo poviete teraz? Ako zodpovedný človek, ktorý bezprostredne je za to zodpovedný. No tak čo vám poviem, jačmene, aj vyzerali tie jačmene, že nebude viac ako 4,5 tony do 5, to akože to bolo tak. A tie ostatné porasty, čo sú pšenice, rád, že to sa ešte uvidí. No, pšenica nebude, tak ste vyspomínali, že 6 tón na tom poraste, keď bude 5, bude dobre. Ale to sa nejedná len o tú jednu parcelu, tam je 110 hektárov a to koľko dá, to spolu 110 hektárov. Hodí sa to na dobrú úradu, také víno, Zoli. Všetko. Keď je to zadarmo, no a neviem, či pán riaditeľ s tebou súhlasí, či je to presne tak, alebo nie. Toto víno je vyhlásené tu na okolí. Hej? No, keď je taká dobrá úroda, jak dobré víno, tak akože